úžasná dušičková kinopremiéra. To najdôležitejšie. Ľúbim ťa, mama Koko. Koko. Dnes o 20:35 na Jojke. Baby Annabelle. Je čas stávať, baby Annabelle. Pozri, Alexander už je hore. Čo je? Nepláč. Napí sa šľaštičky. A ešte odgrgnúť. Vymením ti plienku a ideme sa hrať. Čo to bolo? Baby Annabelle a Alexander, len od Subcreation. Máme pre vás darček. 0% úrok pri nákupe na splátky. Nepreplatíte ani cent. 0% úrok pri splátkach až na 10 mesiacov a bez akontácie. Bezvreckový a tichý vysávač Roventa, účinný na všetky typy podláh, dostanete so sadou na umývanie v cene len za 24,90 mesačne. Žijeme technikou. V lekárniach Dr. Max stále myslíme na vaše zdravie. Muconazal Plus, nosový sprej s vôňou mety a eukalyptu. Rýchlo uvoľní upchatý nos pri nádche. Za výhodnú cenu. Hilac Forte, na rýchlu obnovu črevnej mikroflóry. K nákupu 100 ml získate 30 ml za cent. Stoptusin, správna voľba proti kašľu vďaka 2 účinným látkam. Teraz za výhodnú cenu. A nezabudnite, ak si vyberiete produkty s logom Dr. Max, získate lekárenskú kvalitu za priaznivú cenu. Dr. Max, ste v dobrých rukách. Dva v jednom na cesty, prekvapenia rozbal hneď. Zasvieť si, zatrúb si, ugriluj kukuricu. Postele, stoličky, roztoč to a šmíkaj sa. Okúp sa a show sa začína. LOL Surprise Caravan a exkluzívna bábika. Dráček, bez hračky neodídeš. Svet sa stáva digitálnym. Digitálne sú zážitky. Digitálna je zábava, digitálne je umenie. A banka. Zažite krásu digitálneho sveta aj vy. Pripojte sa na www.digitalnabanka.sk. Tatra banka. Keď je ti doma zima, sú tu Wormies. Hrejví kamaráti. Stačí ich nahriať v mikrovlnke, poriadne sa pritúliť a zima je preč. Navyše voňajú ako levanduľa. Wormies. Zahrejú a pohľadia. Od Alby. Nie, Vianoce sa blížia. Jaj! Riešiť Vianoce na poslednú chvíľu je nočná mora. Nakúpte darčeky včas. Napríklad kultové smart hodinky Garmin 6. generácie alebo zábavnú didaktickú húsenicu od Fisher Price. Všetky darčeky vyriešite na alza.sk. LOL Surprise, OMG, LOL Surprise. Kto to môže byť? Sme veľké sestry. OMG, 20 prekvápok, čo nového? rozbal outfity, obleč ich. OMG. LOL Surprise OMG veľká sestra a 20 prekvapení. Máme pre vás niečo na každý deň. Tu máš papier. Teraz smotanový jogurt Mňam Duo, 3 druhy, 145 gramov za 29 centov a instantná káva Jakobs Velvet 200 gramov len za 3,79 €. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny na každý deň. Elektronická hra Zem, mesto. Uhádni napríklad film, osobu, vec a ďalšie. Hlavné mesto. Vybrané písmeno je B. Paríž. Dopravný prostriedok D. Musíš byť najrýchlejší. Trojkolka! A teraz nové hracie kartičky. Hru Zem, mesto prináša Altoids a všetky dobré hračkárstva. Tak toto je pre vás Čierny piatok, madam. Samo? Nenechajte si ujsť výhodný týždeň vysávačov za akciové ceny. Vyberte si zo širokej ponuky značiek overenej kvality pre ľahšie vysávanie a zdravšiu domácnosť bez prachu. Teraz osobným odberom zadarmo na viac než 300 výdajných miestach. Keď vysávače, tak na mall.sk. Sú tu nové Monopoly Cheaters Edition. Kedysi sa v Monopoly podvádzať nesmelo. Ale teraz áno. A nie len, že sa podvádzať môže, dokonca sa musí. Nech je zábava. Keď vás chytia, nasadia vám putá. Čo všetko vám prejde v nových Monopoly Cheaters Edition? Od Hasbro. Kašel nie je nepríjemný iba pre vás, ale aj pre ľudí vo vašom okolí. ACC Long. 1 tableta denne. Rozpúšťa hlien, uľahčuje vykašliavanie a chráni dýchacie cesty. Váš kašeľ? Naše riešenie. ACC Long.
Teraz aj ACC Long Instant. Bez potreby zapíjania vodou. ACC Long Instant. Som tvoj kamoš v boji proti nude, keď je práca zábavou, to je môj údel. Až ma spoznáš, život sa zmení, kúzelné čítanie hneď ráno, aj po zotmení. How do you do, prosto ako sa máš, s angličtinou ľahko sa opýtaš. Objav svet kúzelného čítania. Od Alby. Orientovať sa v oceáne investičných ponúk je naše umenie. Vďaka nemu naši klienti neustále objavujú najlepšie investičné produkty. Tak ako aktuálne, dlhopis J&T Energy Financing výnosu 5,2% ročne. J&T banka, expert na investície. Stačí zavolať. Vianoce sú časom pokoja, lásky a štedrosti. Žiaľ, nie pre každého z nás. Dajte nám o sebe vedieť na štedrevianoce.joj.sk. Čo ak práve pre vás budú tieto Vianoce naozaj štedré? Štedré Vianoce a štedré výhry vám prináša Vianočná lotéria od Typosu. Madonna trochu inak porotu nepotešila. Vy za chvíľečku poletíte. Ale potom to prišlo. Oh, look into my eyes. Dívej se do mých očí. Co je to tamhle? Československo má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke. Klasická slovenská rozprávka. A čo ty chceš vo svete dokázať? Chcem princeznú lásky kvet. S Marekom Ťapákom. Všetko bude moje zemetras veličizný. Popolvár najväčší na svete. V sobotu o 17:10 na Jojke. Je to úžasné, každý deň ho čaká. Hači! Richard Gere v skutočnom príbehu Hači, vráca sem! Hači! o najvernejšom priateľovi, Už viac nemusíš čakať. On sa už nevráti. ktorý na svojho pána čakal celých 9 rokov. Hačiko, príbeh psa. Dnes o 17:00 na Jojke.